Nastal čas Počujem ho. dozvedieť sa, Čo počuješ? kto naozaj si. Les. Tento rok Máš v sebe silu skutočnej čarodejnice. Čarodejnice? Haló? objavte kúzlo, Voda, zem, vzduch. zažite mágiu, 4 čarodejnice, 4 živlov. pocíťte silu. Iba spolu Kúzla sú našim priateľom. môžete rozvíjať svoje schopnosti. A mágia nech je našim spojením. Dievča menom Willow. Môžeme lietať na metle? Vyčarovať hranolčeky? Večné prázdniny? V kinách už čoskoro so slovenským dabingom.